Xinian Hao, to je tradičný čínsky pozdrav, keď niekomu prajete šťastný nový rok, keďže 21.5. je prvý deň nového čínskeho roku a takto sa oni vlastne ľudia zdravia svojim príbuzným a známym. No, ten čínsky nový rok, tie svoje sviatky si Číňania momentálne nemôžu užiť, keďže tá situácia v Číne sa zhoršuje. Po natočení môjho videa o koronavíruse, tak ste ma na tých sociálnych sieťach zavalili otázkami a ja sa priznám, neplánoval som točiť ďalšie video na túto tému, ale natočím ho a toto je také zhrnutie tých vašich otázok do tohto videa. Tak ako ste už mohli aj postrehnúť niekde v médiách, tak Čína uzatvorila ďalších 12 miest, kde to postihuje alebo vytvorilo karanténu pre ďalších 35 miliónov ľudí a dokopy je to momentálne 55 miliónov ľudí, ktorí sú v karanténe. Pre nás je to také nepredstaviteľné číslo alebo nepredstaviteľná vec, že 55 miliónov ľudí v karanténe. To ako by ste vzali všetkých obyvateľov Českej republiky, Slovenska a Poľska a dali ich všetkých do karantény. Určite ste takisto aj v médiách postrehli, že Čína alebo čínska vláda vo Wuhane postaví za 6 dní novú nemocnicu pre ľudí, ktorí sú infikovaní týmto vírusom a bude tam zhruba 1000 lôžok. Koľko nemocníc u nás bolo postavených za 30 rokov? Poďme my však k téme. Toto nie je žiadna novinka a Čína to isté už spravila v roku 2002, keď im tam vypukol SARS a takisto v Pekingu bola postavená narýchlo nemocnica, ktorá mala slúžiť pre infikovaných ľudí. Na výčete Číňania zverejňujú rôzne statusy a rôzne fotky, kde sa snažia podporiť a vyjadrujú svoju podporu tým lekárom a ľuďom vo Wuhane a takisto, aby tí ľudia nestrácali nejakú tú nádej, respektíve aby nerezignovali, tak vychádzajú a napríklad aj takéto videá, kde tí lekári vo Wuhane prajú šťastný nový rok. Takže, ono je tam potom aj tá druhá stránka, tá reálna stránka a mnoho lekárov doslova rezignuje alebo doslova sa psychicky zrúti pri týchto situáciách a z toho internetu, na čínskom internete prúdia rôzne videá aj takéhoto typu. Pretože tie nemocnice v tom Wuhane, ako ten vírus vypukol, alebo tá epidémia vypukla, tak do nemocnic začali prúdiť ľudia, ktorí sa chceli nechať vyšetriť, no a tie nemocnice sa stali preplnenými. No a tie nemocnice sú doslova už tak plné, že tí ľudia sedia alebo ležia na chodbách a ľudí, ktorí podľahli tomuto vírusu a zomreli, tak nechávajú už ležať prikrytých nejakou plachtou už na tých chodbách medzi tými ľuďmi. A že tie lekári naozaj tam rezignujú, alebo už sú naozaj veľmi zúfali, tak dostalo sa ku mne jedno video, kde jeden lekár telefonuje s niekým. No a v tom videu nájdete aj nejaký ten preklad, pretože nerozumel som úplne všetkému, čo povedal, ale aby ste pochopili obsahu toho alebo respektíve tej jeho komunikácie s tým človekom na druhej strane linky. Ha!
Je asi jasné, že tá situácia v tom Wuhane je naozaj zlá a že tie čísla, ktoré sa reportujú alebo sa zverejňujú vo svete, tak nebudú presné a budú, dovolím si povedať, o mnoho nižšie, ako je tá skutočnosť. A mnoho ľudí, Európanov, odchádza späť do Európy, pokiaľ sa ešte dá, odlietajú z tých veľkých mest. Napríklad aj naši známi odlietajú preč počas toho čínskeho nového roku, keď sú vlastne tie sviatky, to nazvime, a využívajú ten čas a dostávajú aj informácie od škôl, že po novom čínskom roku školy budú zatvorené asi až zhruba na mesiac. No a samozrejme, ja rozumiem, že mnoho ľudí odchádza aj kvôli tomu, že sa boja, že napríklad aj tie obrovské mesta ako Šanghaj, Peking takisto zrušia medzinárodné lety, pretože vnútroštátne lety v rámci Číny sú veľmi obmedzené a v mnohých mestách úplne zrušené. Momentálne ešte tie medzinárodné lety fungujú a možno naďalej budú fungovať. No a mnohí ste mi napísali, že ten vírus už je momentálne v Európe a v Anglicku a takisto vo Francúzsku. Áno, je to pravda, ten francúzsky prípad je, že Číňanka tu doletela na výlet do Francúzska a zverejnila potom na výčete status s fotkami, kde sa k tomu naozaj priznala, a tak ju aj tá čínska ambasáda v Paríži identifikovala a ju okamžite stiahla. A tá baba tam doslovne napísala, že pred odletom mala teplotu a kašel, ale strašne chcela ísť do Francúzska a preto si vzala lieky na potlačenie teploty, aby mohla prejsť tou kontrolou teploty na letisku. Áno, je to nezodpovedné, áno, ten vírus už je v Európe. A teraz možno tak na záver rýchlo povedané, priatelia, na túto tému už naozaj nebudem točiť ďalší vlog, alebo nazvime to videom. Môžeme čakať a sledovať so zatajeným dýchom, kam to až dospeje. Priatelia, mi veľmi pekne ďakujem za zliadnutie tohto videa a naozaj už sa vidíme v ďalšom videu a určite s úplne inou témou. Čaute!